Kto začína, dobre? Jak určíme, bude sa losovať. Vybiere sa jeden, vyberie sa druhý a budú dávať kameň, papier, nožnice. Ja som myslel, že my budeme losovať, nie? Prečo my? Nech oni losujú, nech si vyberú medzi sebou a budú losovať. Ale všetci budú losovať, nie? Nie všetci budú losovať, prečo všetci medzi sebou losovať? Rozcvičujeme sa, decka, dobre? Rozcvičujeme sa, aby sme boli pripravení. Tak ako to chceš určiť? Že zoberieme mincu, vyhodíme a... A mincu oboja medzi deťmi budeš hazard pratať, ale... Nie hazard, ale oni majú mince. Deti, má niekto mincu nejakú? Ale nie, terajšie deti mince, čo to by ti mal kartu akurát tak podať. Dobre, no tak to určíme, že kto, ale základné pravidlo platí, že hádžeme loptou a do koho trafia, ten je vybitý a ide von. Dobre? Presne tak. Takže počuli ste, deti, hej? A ešte aj ten život môže tým pádom dostať ešte od toho, čo je vnútri. Jaký život? Od koho život? Odkiaľ má ten život, ten jeden, čo je vnútri? To však to je také pravidlo z 96. To sa pribralo, že môže človek, ten, čo je vnútri, dať život tomu druhému. To sa na začiatku losuje tiež. To ale jak budú zase losovať? Budú celý čas losovať? Nie, nechaj. Na začiatku budú losovať, že kto si zoberie život. Nie, na začiatku losujú, kto začína. O život budú losovať. Jak o život? Akože veľmi budú vehementne losovať, alebo čo budú robiť? Môže tomu druhému, kto bude dávať život. Hovoríš, že vybíjana je len o losovaní, alebo... Nie, to je o vybíjaní a o životení. Jakže o vybíjaní? Ale prečo sa losuje? Dobre, všetko si vylosujú, čo chceš. Deti? Tak skús to nejako, ja neviem. Čo mám skúsiť? Mám tomu lanu zaspievať, aby sa začalo vlniť? Čo, toto už nie je sranda. Určite sa vrátia, určite, tak to budú počuť. Detičky, vzdávame sa. Čo, jak nás mohli takto zviazať? Ja to nechápem, ja mám zviazané aj nohy. No tak, to je preto, lebo Pucho ich učil tie úzly. Skôr preto, že ty si mal ten skvelý nápad hrať s nimi preťahovanie lanom. No, tak ja som myslel, že to je nevinná hra, veď čo už môže spôsobiť lano, no. Ty počúvaj, ty mi musíš slúbiť, že sa toto chalani nikdy nedozvedieš. To aj nehovor. Ale to fakt. To by bolo ani omylom. Haló, detičky. Počuj, nechcem ťa strašiť, ale ja potrebujem na potrebu. Prosím ťa, odlož to. Kam? Niekam, na neskôr. Hanák, no tak to neviem zaručiť. Ty počúvaj, musím ti jednu vec povedať. No? Vieš, minule, ako si bol u mňa, ten kefír, čo ti tak chútil. No, to bol dobrý. No. To nebol kefír, ja som maloval byt a zostalo mi trochu bielej farby. Preto ťa týždeň preháňal. Jak si to mohol spraviť? Ako nič, išlo to ľahko. Som ti nalial, ty si to vypil. Tak ale vieš čo? Pamätáš sa, jak som dostal tú veľkú pokutu od revízora? Viem. Tak ja som mu dal tvoje údaje. Dobre. No, teda, tak sme si skoro kvit. Ach jaj. Počul si to? Niečo sa pohlo. Krásne ste nás zviazali. A vedeli by ste nás aj odviazať? Haló, Pucho, Stáno, Ludvík. Takže, deti, sme radi, že ste tu. Povedzte nám, kde sú naši kamaráti. A to nemôžeš takto na nich. Ako? No tak tvrdo. Veď to sú deti malé, veď to musíš vľúdne. Ale veď... To musíš s láskou, spokojom v hlase. Musia poslúchať, nie? No však hej, ale veď ideme vyjednávať, kde máme kamošov, nie? Počkaj. Deti naše krásne, zlaté, milé, vy ste určite radi, že sme tu boli s vami, my sme radi, že ste tu s nami a že ste sa zahrali takú krásnu hru, že ste nám zajali kamarátov a niekam ste ich schovali. Nám to vôbec nevadí, ale chceli by sme túto krásnu hru dohrať a zistiť, kde sú. No, tak by sme sa nevedeli nejako dohodnúť. Dobre. Hráme matematickú hru, dobre? Spočítate náš vek a porovnáte s vašim vekom, ktorý vy delíte počtom vás. Vyjde vám, naše číslo je väčšie, čiže povedzte nám, kde sú naši kamaráti. To takto ideš na nich? Logicky, nie? Argumenty. Však ale veď takéto... Milé deti, toto bol argument. Rozumiete tomu? Ani ja nie. To nerozumejú. Ale čo to sú kockáči, to není matika. Počúvaj, si ma potopil teraz. Tak potopil, ale veď... Si zhodil môj argument. Tak, milé deti, ako by sme sa vedeli dohodnúť? Keby sme vám my ponúkli bombonieru výmenou za informáciu, kde máme kamarátov. A k tomu, keby sme pridali... Čo? Cukríky. Cukríky. Ale len 2.
cukríky pre toľko detí. Neboj sa, ja to pridám potom postupne. Jeden balík. Jeden balík. Málo? Dobre, ja pridám jedno autičko. Nemáš jedno iba. Ale deti chcú cukor. Teraz je obdobie cukru. Dobre. Všetky deti jedia cukor, veď aké sú krásne baculaté, no. Ale to pridávame hračku k cukru. Deti, kilo cukru k tomu dáme. Rovno. Na čo to obalovať čokoládou, nie? Nejakú stavebnicu, deti, čo? Keby sme vám dali kocky, k tomu nejaké tie puzzle, či jak sa to puzzle, a k tomu ten... Vy nie ste analogové deti, že? Vy ste taký digitálny svet. Dobre, rozumiem. Dám vám jeden tablet, 2 mobilné telefóny a jednu hru. To vieš, koľko to stojí peňazí? A jeden počítač stolový, nefunkčný. Dáme im iba to. A ja nebudem platiť. Mne to za to nestojí, to radšej poďme preč. Ale to, ja im to len sľúbim, ja im to nedám. Motivácia. Nie? To je málo? Dám ešte jeho analogový telefon. Retro. To je iba to je normálne digitálny, ale s tlačítkami. Tak to. No to nedáme, to je posledný kus vo svojom svete. Ako to musíš robiť kvôli kamarátom, to neurobíš, čokoládu by si dal. A toto nie? Dobre. Moment, počkajte, kam idete? Stojte, ja vám pridám ešte... svoje tričko vám dám. Vidíš to? Vidíš to je? My ľudvo. No, ľudví. Ale my vieme, kde ten Tomáš so Šokom sú? Viete čo, ja vôbec nechápem, čo ja tu robím. Veď ja som tu dávno nemal byť. Tatrovka. Veď to je už muzeálny typ. No hej, a ty si myslíš, že si v niečom lepšia? Že čo, že švihadlo, keďže nemá kolesa, že nie je na hranie? Vieš, koľko detí na Spartakiade radostne závialo šťastím, že môžu svišťať so švihadlom? No a za švihadlom, ale mňa, krásnu dlhovlasú blondínu, ostrihali. A keby nožnicami, ale orezávačom, klasickým nožikom, technickým. Deti to berú do rúk. Veď, a ľavú ruku mám namiesto plastovej, mi dali kovovú tyč. No, tak toto vôbec nie je nič oproti tomu, čo som zažila ja. Mňa odkopli. Normálne som sa gúľala, narazila som do múrika, potom som sa zakotúľala pod kríky a potom okolo tých kríkov išiel pes. No počkaj, ale už ste niekedy zažili to, že by vám vybrali výplň a z vás bola plyšová hračka bez výplne. Že len tak ako visíte niekde na klinci a nikto s vami nič nerobí celý rok. A ty si kto? Čo, kto som? Ja som krokodil. Ja, nevyzeráš ako krokodil, vyzeráš ako zle použitý vankušik. Počúvaj, Lopta, ale ty máš výhodu, lebo ty keď máš pretlak, môžeš vypustiť. Tak čo sa rozčuluješ? Vypusti. Počujete, mňa keď zvesia z toho klinca dole, tak sa mnou iba utierajú dlášku. A potom aj okna. A potom aj stenu. A potom... som smutný. Ale to ste presne, vy novodobé hračičky len sú fňukáte, my staré Tatrovky, my sme niečo museli vydržať. Však počkajte, bude vám smutno, budete sa nostalgicky dívať do minulosti na svoje detstvo a bude vám chýbať čo? Stará plastová Tatrovka. Kde ma nájdete? Múzeu a budete musieť platiť drahé vstupné, aby ste sa na mňa mohli prísť pozrieť. Nikdy sa nechcem hrať na indiánov. Nikdy. Už nikdy nechcem byť klaunom. Už nikdy nechcem aportovať. Ani kľud, nič sa nestalo. Hlavne poďme to preč. Chalani, idú za nami. Dajte pozor. Nie sú na streche. Zavrite okná. Demeter vzadu za nami zrýchli. Demeter je neškodný, on je vegetarián. Ja nechcem variť kávičku zase, akože piť čajičky. Poď. Počúvaj, nie je niekto v kufri, niekto tam buchá, alebo čo? Ale nie, to bol nikomu kameň. nezraz. Ale idem tuto na polnú, hej, pozor, idem doprava. Hops. Ula. Dobre, už to vidím. Dobre. Ale aspoň, bude to skratka. Jasne. Pustím aspoň nejaké rádio. Známy a obľúbený motorist Rosnička dnes vo večerných hodinách vyhorel. A ďalšia mimoriadna správa. V detskom tábore pri Pezinku sa stratilo v lese 40 detí. Polícia pátra po 4 neznámych vychovávateľoch, ktorí boli za deti zodpovední, ale zmizli aj s peniazmi. Ďalšia správa je z toho istého revíru. V Karpatoch sa dnes strieľalo. Polovníci chytili nezvyčajného, nadrozmerne vyzerajúceho divého psa. Hrozí, že má besnotu. Ministerstvo vnútra už vydalo povolenie na odstrel. No, radšej to vypnem.
Že 40 detí, veď 50, nie? To, že sme dostali peniaze na ruku. No, presne. I won't be happy in an unhappy world. I took this idea from Women's Magazine. I wouldn't wait for Holy Kingdom, 'cause I can't imagine how it works and how it looks. Lot of fun, blonde hair, tall girls, money and cars. Lot of fun, who knows what else can we trust? Lot of fun, this is the real life. Reláciu Od veci vám prináša nová kniha, ktorá je úplne od veci. Veo que ha disparado recientemente su arma. Me gusta practicar. Temný thriller ocenený 6 cenami Goya. Niet pokoja pre bezbožných. V piatok večer v Európskom kine Klub na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár. Už nemôžem! Už sa nedá viac! Dosť! Dosť bolo všetkého. Už to poviem teraz potichu, lebo som sa ukludnil. Dosť už bolo všetkého. Už je koniec našich dní. Toto, kto vie zniesť, čo ja znášam, tak to je frajer. Toto nebolo ani v pojebanej base. Pristávam Bohu, že niekedy rozmýšľam nad takými vecami, že tam mi bolo lepšie, ako mi je tu.
už. Nikdy nevieš, kedy dojde ten deň, kedy nastane tá radikálna zmena tvojej mysli. U mňa to prišlo po 7 rokoch. Čiže paradoxne môžem byť rád, že bez recidívy mi najprv dávali 7 rokov. Takže že bolo tých 10, na niečo bolo dobrých tých 10. Ale tu sa nikto nesnaží prevychovávať ľudí. Tu sa musíš sám, keď chceš. Čistá ladnička toto. Na Vianoce som zvedavý, či ma pozvieš na odlašok. No. Teraz by to chcelo byť s nejakou kurou v teplom aute. No? Ne, tu v Výlave. Furt. Furt. Celý život tu. Že už nemáš veľa. Ne. Nie? Ešte 4 kaprov a... A si doma? Som doma, no. No, čo potom? Nie, ešte chvíľu pobudneš a potom zase kapri. Ty si biely, tak máš bielých. Podá mi to na tie špičky, na podlahu, na tie dlaždičky. Ničia sa mi špičky. Pier musím to vyjedzovať do koša. Skúšam. Čo je, Vilka? Píšem si francúzštinu. Francúzsky slovník si robím. To musím viackrát obťahovať, lebo mi to dlhšie vydržalo. Toto čo tu máš, tieto somariny? Na čo to je? Ale veď mám problémy s prstami, človeče. Keď si som bol ožratý, som ostal ležať v snehu a odmrzli mi konce prstov, tak na 50% necítim konce prstov na obidvoch rukách. No a často sa mi stáva, že mi pera vypadávajú z rúk na tie dlaždičky, keď mi to dopadne špičkou, tak sa mi vždy poškodí špička a nechce mi to písať, tak som koľkokrát polovičku tuhý, celé pero som kvôli tomu musel vyhodiť koľkokrát do koša. Ale nemám príjmy zvonku, tak... Pera spade bereš toľko. No tak vykšeptím, tam niečo. Ten mi niečo dá, ten mi niečo nechá posať balíku. No a tak ma napadlo, že skúsim zonacítiť matky a nalepím pasku na to matky, vieš, ono mi to pomáha, lebo človeče, keď to pero, jak padá dole, kým dopadne proste na tú podlahu, tak ono sa obratí napríklad tak a už nedopadne na tú špičku, ale dopadne takto bokom, vieš, tým pádom sa zachráňujem pero a už sa mi neničia, tak. To ťa baví? 12 hodín denne? Každý deň toto? Nebaví, niekedy väčšinou to robím dosť s odporom, lebo to je taký jazyk, ktorý fakt mi nejde vôbec do hlavy a proste sa mi... Musí, robím to niekedy, dosť často robím s odporom, musí sa mi to. Ja by som nemal trpezlivosť takto vypisovať každý deň. Čo mám robiť? Tak je pravda, radšej takto, jak nejaké intrigy mukelské, sprosté. No tak vieš, ako basu, daj pokoj, máš pokoj, tak čo? Čo budem robiť?
Všetci. Poďme. Je to? Ročne sa zhruba tak 7 000 väzňov otočí. Čiže výstup, nástup a tak. No a čím bližšie sa to blíži, ten posledný mesiac, už vás nič vlastne nezaujíma, už ste myslou tam. Už menej spávate, maximálne 4-5 hodiniek, aspoň ja. Ten čas sa neuveriteľne pomaly vetie. Ten trest predtým, čo som sedel 6,5 roka, to som mal za ozbrojenú lúpež, to som prepadol stavku v kancelárii. Druhý trest, to bolo ľahké, ťažké ublíženie a úplne ten prvýkrát, čo som sedel, to bolo 90, to som zapálil benzínovú pumpu. To som išiel z chaty po 3 dňoch takej čistej pijatiky a večer niekto povedal, že pri pumpe bol taký stánok 6-ranný a tam predávali alkohol. A my tam sedeli ako partia 20, som mal 19 rokov. A niekto povedal, že nie je zábava. Tak ja som im povedal, že ukážem im takto v auguste, že Silvester. Tak som išiel na tú pumpu a zapálil som ju. Dostal som to 3 roky. To bolo to všeobecné ohrozenie. Takže takto išiel život. Dobre, môžete ísť. Chceli sme si privyrobiť. Boli sme takých sociálne slabších rodín, čiže nejaké vreckové sme nemali, ale chceli sme sa pekne obliekať, chceli sme sa páčiť dievčatám, spolužiačkam, chceli sme vynikať, tak jak tam tí, čo sa pekne učili a všetko vlastne mali, bo rodičia do nich investovali. No a takto to išlo, čiže od detstva som prakticky na tej druhej strane a ostalo to vo mne. Prečo sa nedáš preložiť? Prečo sa nedáš preložiť na tie cely pre tie životné tresty? A prečo sa tam nedáš ty preložiť? Alebo teba to čaká? Ja idem volať domov, ja nemám 25. To nevadí, ale sa vrátiš. No, ty ju nepraj chlapcovi, ty nepraj. Nie, ja mu to neprajem. Ja mu to neprajem, ale on je taký človek. Oliver, on sa vráti, ale ty nevídeš.
No, tak... Ja som tam prišiel, ako jednotkár. Prvý raz som tam bol, To bol na oddeli hore. Ubytovaný, potom po 20 muklov, či koľko na jednej izbe, no. Jak tu, ne? No, tak jak tu, len tu boli dlhé izby, no. Tak aj tam, ale tam boli len čisto na spodu. Neboli dvojaky, ale čisto len po jednej postele. No, už tam robil prvý týždeň, som tam bol druhý, sa pomaly obkúkávali, čo aj ako. No a videli, že nejaký nová myš, alebo toto, no, nová obeď, alebo toto, nové mláďa. No tak musíme ho ako si skúsiť zlomiť, no. Len či to povedel, no. Tak prvý deň to ako si skúšali, volali ma na čaj, kávu, tabletku. Ale tabletky? Nechcem, hovorí kávu, som teraz vypil čaj, len si daj. A som sa otočil, ako si neviem, či mi tam čo si nasypali, alebo niečo dali. Tak otvorili mi, dvaja ma chytili, vypil som, mi bolo zle, potom ma chytili dvaja, tam čo si nasypali, neviem, či tam boli nejaké prášky, alebo nejaký ten solután, alebo už neviem, lebo bola tam tma. Čo si dostal, rozprostený? No taký, úplne som vyšiel, som postavil na chodbu medzi dvere, som padnul. Tam tam zbili, píše, jeden mi tam prijebal, hovorí, no. Ešte raz sa ma nočil, ja som chytil tú stoličku, jednú som po ňom. No tam boli dvaja alebo traja, skočili na mňa, bách, dobili ma tam. No aj ten nohavice, ten mi dal koko do huby. Ja som mu zarisnul, hovorí, do piče, hovorí, majeser. No a ten druhý už, ten východňar, hovorí, bojajte, tak skúsime ťa vyjebať. A kde? Som sa točil, mykal, ani boj. A potom ma chytili, deku mi dali, zbili ma, stočili ma. A ako si mal dostať na lopatky, na chrbát, na ten ma jeden ako teď vyjebal. Jeden, a neviem, ja som bol umračený z tých tabletek, alebo čo, možno boli dvaja, alebo teda, neviem, no. A ráno stanem, celá postel, pyžamo, slípy, všetko krvavé, do piče. Zavolal som doktorovi, do piča, do nemocnice. To nebola menštruácia, to bolo rozbité ryti, ne? No, nebolo, to nie. Bolo aj to, tak hovorí, no. Tak, asi neviem, či koľko štychov pedál, alebo čo to nevadí. A doktorka sa ma pýtala, koľky bol, a čo ja viem? Ja viem, že som asi cítil dvoch, alebo traja boli pri mne. A počuješ? Ale to si necítil, keď ťa šľahali dole, keď ťa píchali, ne? To... Si bol omámený. Taký omámený som bol, taký ojebaný, no ale... Dobre, ne? Ale horšie bolo, keď ma byli. No, však... Keď ma aspoň nebili buzeránske, tí žebrodáci, pojebán, skoro, ja by som ich pozabíjal, tých skurvistí. A ešte ma aj zbili, a ešte ma aj vyjebali. Čo si myslíš? A čo si myslíš? Že ten keks, čo si hovoril, že ti ukradli, že si ho zožral ty. Nie je pravda. Nie je to pravda. Áno, jasné. Počúvaj, ja som dal na skrinke, počúvaj ešte. Čo si mal na skrinke? Počúvaj, keks som mal, ešte Ondro pozeral tam, že nastúpil, že tam som mal keks ešte. A ty stanem hore ráno, už tam keks není. Neujebávaj, zežral si ho večer, aby si nemusel koky mu dať. Však Marker mal na kekse od odrobaná. A vieš, čo bude tvoj jesť? Nie. Chudák Báger, ty kokot. Ja on to zjedol. Vystrašený hovorí chlapi, to je. Lebo počúvaj, ja som mu povedal, že mu ráno dám ešte, vieš, že mu ráno dám. Priznaj si. Však nezdržuj ho, čerkaj, kokot. Priznaj si. Ty buď ticho, ty chrustí. Šrek pusy veľa je, Šrek. Nie, to bola svinia nejaká, vieš. Ja len čarkujem, chlapci. Báger, ja s tým spoločne nemám nič. Omar, či jak sa mal, somar, čo ty chrustík. Ej, se chrustík. Posraté čarky robíš, ty kokos, a ešte nemá všetko hotové. More, čo si spravil s tým keksom, hej? Zjedol si ho? Nie, zjedol mi naozaj.
Zjedol ti. Ja som ťa večer videl. Nie, nevidel si ma večer. Ešte si dal deku na hlavu, aby nebolo počuť, ak to žereš. Deku na hlavu? A čo si tam potom láskal pod dekou? Ešte aké silní kamaráti vy dvaja? Nie. Ja ho mám rád jak svoju nevlastnú sestru. Presne tak. Nezávisť. Čo môžem presne? No čo ti povedal? Jak svoju nevlastnú sestru. Hej? Ale však, no a? Však to je pocit. A vieš, ja ťa mám rád, ja? Jak toho chrustíka, vieš? Toho malého chrustíka, vieš? Chrustíka, hej? Teraz možno trochu taká intimnejšia otázka, ale nebudeme si klamať, v base nie sú ženy. Áno. Ani frajerky. Ako si to tam riešila? Ako som riešil sexuálne potreby? Dajme tomu, no. Tak jednoducho, no, tak stále som, chvála Bohu, ešte heterosexuál. Ma to nejako nezviezlo za tie roky, aby som bol nejaký tak, či aj na chlapečkov. Pornografia nejaká zohnatá, alebo erotika do ruky a tak na záchod, no. Tam to akože porobiť a dobre. Vieš, keď sa poje Ilava, každý čaká. Ja keď som sem nastúpil, teraz som čakal, že to minimálne 1-2 mŕtvi každé ráno vynášajú. Vieš, Ilava, my hrozný väzni, tak vieš. Išiel som posranú krádež auta spraviť a vieš, skončilo to tak, že majiteľ zomrel, pritom padol na hlavu, ostal mŕtvy. 13 rokov, rozumieš? Za čorku auta. A keby som to vedel predtým, že čo ja toľko rokov pôjdem sedieť, tak spravím radšej zo seba toho bieleho konia, naberiem na seba faktúru, no iba zavrú potom na 12, ešte sa po 8 dostane von, ale vyjdeš von a máš ešte peniaze. Vieš? Komu nie? Golden, a ty kde pôjdeš? Ja pôjdem domov, zoberiem veci. Robiť? A frajerky sa nasújem. A chcem fetovať heroín a... Hej! Tak teraz som bol 2-6 doma a som sa toho nechytil. Som skončil 98, vieš, s týmito vecami. A teraz toho ľutujem. Že dobrý tovar, tak teraz pôjdem na to. Lebo stejne čakám ešte 10-8, vieš, trest. A pravdepodobne vyjdem von, keď ma do väzby nedajú. A akože ja som není z tých, ktorí by mali peniaze alebo kontakty, nič. Proste ja som človek, ktorý chodí od 10. roku po krimináloch. Takže sa nastavujem frajerke, pôjdem 2-3 mesiace robiť, zarobím nejakých 60, čo si z toho miniem samozrejme na bežné veci a potom kúpim hafo tovaru, čo mi vyjde. No a pôjdem si pomaly a uvidím, jak to pôjde ďalej. Ja som to zavesil na klinec už. Mohol som sa nejaké šťastie zdať velikánske, ale zase to tiež už nie je také kotko, by som tomu uveril, že ja, že som zase trpel ako tu, že však trpel som kvôli tomu, že som niečo urobil, tak budem mať vonku šťastie, že niekto mi dá, nikto mi nič nedá. Rozumieš? Takže budem si to užívať takto. Lebo háčka je skvelé a 40, keď sa napichne znova, to bude bomba. Je to král, heroín je král, páni. Nazdar. Všetko máš? No, jasné. Čaptičky, kapesníky, všetko. Drž sa. Maj sa, drž sa.
ste sa podpísali, že ste prevzali kartu zdravotnej poisťovne a správy pre ošetrujúceho lekára, kde máte všetko, čo ste tu absolvovali, dobre? Prefotené, kožné nálezy, všetko. Do trhovní sa tam treba hlásiť, aby vám potom mohli písať lieky. Máte tam aj tie kódy tých lekárov, na ktorých sa to píše. Dobre? Ďakujem. Takže s Bohom. Dovidenia. Bohom. Tak. Otec mi zomrel 2006, tak byt, v ktorom som žil, po čase sa predal ten byt, trojizbový. Bo už nebolo na čo, keď tam žila sama matka. Brat si našiel priateľku, čo je doma. A mama v pohode bola, vždy v pohode. My si písali, na návštevy chodila, nejak ma odsúdili na také dlhé tresty. Tak odpísala, že čo si ona myslí o živote. Že keď mala 18, tiež musela odísť do Bratislavy, osamostatniť sa. Že túto povinnosť si splnila, že do 18 pomáhala a tak ďalej. Ale že už je čas, aby som sa staral sám o seba. Najmä keď som si takú cestu zvolil. Brat, ten sa odmlčal asi pred rokom a pol, jak sa mu narodilo dieťa.
Dobrý deň, prosím vás, je doma? Nazdar, brácho. Počuješ? Mohol by si prísť dole, by som sa chcel s tebou aspoň po výprave. To som ja, Miro. Dobre. Kurva, Sebas. Ty koľko si sa zmenil. Zober si svoje veci, Miro. Však ja nejdem tebe. Však nechcem, aby si šiel. Však ja nejdem. Však poď so mnou, ne? Ideme na pivo niekde? Prečo na pivo? Jaký si masný celý, poď. Ja sa bojíš. Však ty piču spojebaný. Snažím sa, počuješ? Čo máš s hlasom, ty kokot? Ty koľko, jak si sa zmenil. Koľko. No a jak sa na to našťali, povedz? Pokecáme spolu, ale ešte ti niečo musím vysvetliť. Čo máš s hlasom, kokot? Čo je, teplý? Ne, ale hrubý, tak Richard býval to myslí. Však ty tak vyzeráš, jak on. Čo ti jebe? Ja vlastne mám ten rozum 21-ročného chalana, alebo 19-ročného, ak som začal sedieť a ja proste neviem o živote nič. Ja vždy len prídem po nejakých rokoch a nie je tam nejaká ani sebaúcta, nie je tam zodpovednosť, nie je tam nič proste. Ja nie som naučený vonku žiť tým spôsobom ako kvázi normálni ľudia. Dobre, moja posledná otázka. Či si oľutoval tie veci, ktoré si proste spravil? A to by som chcela počuť úprimnú odpoveď. Nie. Nie? Nie. Bolo by to klamstvo. To sú aj tie výroky na súde. Ľutujem svoj trestný čin, neľutujem. Jednoducho stalo sa. A keď niečo ľutujem z toho, tak ľutujem jedine svoju mamu, ktorá za mnou stála všetky tie roky. Ozaj, že nezlomná žena. Obdivujem ho. Ale aby som ľutoval to, čo sa stalo, že som niekomu ublížil, alebo ja neviem, som ukradol. Tak čo? Zobral som, ublížil som. Tak to bolo vtedy, bohužiaľ, odsedel som si. Ja som svoj dlh spoločnosti splatil, jak sa hovorí. Ale nebudem tie veci ľutovať, to sú pre mňa veci. Ale mama je mama, to je iné. Asi tak. Ďakujem. Ty, mamina. No, Aha, čo? šampión alebo vedľa? Som ja tak chcela zaspať, pospať bez starosti. Jej, zlato, zlato. Zaspíš, keď budem sedieť, vás budeš pokoj, budeš vedieť, kde som. Tam bude. To je pekná budúcnosť, že? Tak ale vieš, že nebudem vyvádzať, že máš pokoj, no. A keď som tam, však už na tie roky si zvykla, že no. Ty ja vieš, že my už sa v živote musíme stretnúť? Už si toho uvedomil, čo všetko robíš? Ale nehovor mi teraz o tom, nekazme si ho, ne. Viem o tom. Ja nad tým rozmýšľam. Môže byť všetko. Nie som bezsvedomý, ja úplne nemyslí si. A teraz čo tu má byť najbližšie? Čo, súd? Však vlastne oni čo? Tento je akože prejednané, uzatvorené, že tam to zostalo stať na tej výške. Oni vlastne budú sa rozhodovať jen o výške.
Nie. Ja prídem, oni povedia, pán Šinkovič, okresným súdom ste bol odsúdený na 5 rokov 2 mesiace. Odvolal ste sa. Trváte na svojom odvolaní, áno. Odíďte von, súd sa poradí. Prídem donútra, povedia mi to, čo je potvrdené. Dajú mi železa. 100%. No, pekná budúcnosť. Poď sem, ty piča, čo je si veľmi hladná. Materialistka. Mama predala byt a kde býva? Na mne neznámej adrese. Úplne neznáma adresa? Preto, lebo ja mám taký pocit, že vám by malo vyplývať právo na bývanie a ak ona vás z tohoto vyňala, lebo v roku 2000 ste vlastne mal 19 rokov, plnoletý, tak to by bolo treba prešetriť. Mimo Bratislavy mama býva? Mimo Bratislavy, no pokúsime sa zistiť, kde býva. No, ale k tomuto bývaniu. Prakticky, máte bývanie niekde možnosť? No, do včerajšej noci som prespal na ulici. Na ulici vyslovene? Od tej stredy, no. Ja vám môžem predložiť 3-stranový zoznam ubytovní. Ale to ubytovanie si musíte uhradiť. A to je teda čiastka taká, ktorú nebudete mať. Vy ste dostal vyplatené pri prepustení sumu 96,49 eur. Vy ste vyučený? Nie som bol vo výkone trestu. Takže ste bez vzdelania, so základným vzdelaním. No myslím si, že budem potrebovať akurát tie doklady si vybaviť a zaevidovať sa na úrade práce. Ale mne sa už začína niečo rysovať, brat mi ponúkol pomoc. Áno, to je výborné. Mali by ste záujem, keby sme sa skontaktovali s vašou matkou, keď sa nám podarí zistiť jej adresu? Nie. Vy ste s ňou udržiavali aspoň písomný kontakt?
97,42. 7,42. Ja to je 5, pardon. 5,97, čiže ešte 42 centov. Počuješ? Ešte aj tenisku mám ogrcanú. Počuješ, to sa mi nesnívalo? Hento všetko. Že som bol v bordeli. Ale ne, počuje. Čo? Ale však to je normálka, že brat vyjde v basi a niečo si mu zaplatil. Áno. Počuješ? To si mu naozaj dal 100 eur za jednu tyčku? Počuješ? Počuješ, prišiel som tam, ja som presne videl, čo ma čaká. Otvorila dvere, rozumieš? Prsa štyrky, oblečená. Pozor, oblečená. To zás preháňaš, nie? Čo preháňam? No štvorky. Štvorky cecky má. Pehavá kurva ríšavá. Nepreháňam nič. No to neviem, koho myslíš. Počúvam aj ďalej, to je jedno. Idem do vane, hej? No, sprchovací kút. Nejde za mňou? Že pekne sa poumývať do toho. Že nejdem. Tak nechoj, no. Ale musí, však ale aby bola kvalita, čistota. Ne, tak som si vyumýval, riť nechaj ma tak. Vyšiel som von. No počkaj, zapalím si. No. Počuješ, ono má ten silikónový olej, odliatý. Ja som tam práskol, ale čo vyprávaš? Ja vyprávam tebe, nevyprávaj ty mne. Ty si tam nebol. Ale však to sa nesmie. Čo sa nesmie? Áno, celý život mi ženy hovorili, že preto nemáš deti, ty debil, lebo si nás jebal do ryti. A hovorím, a ja som vedel, že vás mám iba 2 vagíny? Kto mi to povedal? Nikto nikdy. No. Tak som mu vyjebal do ryti, že kvíkala. Vtedy vieš, čo bolo? Počkaj, ani slovko nechcem povedať. No. Ty tu máš ešte kalíštik, ja si dám polovičku. A vtedy vieš, čo bolo? Môžem si dať, že? Jasné. Vieš, čo bolo vtedy? Poznáme sa roky. No. Môžem ti povedať, čo to vtedy bolo? Že zlato vypadne. Nevymýšľaj. A v živote ťa už nechcem nikdy vidieť. Mala som ťa rada, ľúbila som ťa, si svinia, stala si ma 19 000, už v živote ťa nechcem stretnúť. A mne už bolo dohovorené dosť. Dobre, celkom pekne. To sa... Pekne, že? To sa môže, také veci sa môžu stávať. Sú to celkom chutné veci. Dobré piviečko, ne? No jasné. Lepšie než tie huhuláky v base do piče. Počuješ, ja sa čudujem, že po 17 rokoch, čo som odjebal na 4 razy, že ja ešte takto zvládam akože tento sektor civilný. Vieš, že ešte ako tak. Už som tiež na okraji, ja viem, ale... Keby mohli, tak nám dajú po 25 alebo do živote, nech sa nás bavia. Tam s Minarovičom a s Polgárym, nech nám nech si strojíme koníkov, jak oni dvaja. To nám verí. Však víš, aký mi dal posudok ten Petrovský, že neexistuje, ľudovo povedané, neexistuje žiadny predpoklad, že ja by som sa mohol nejak začleniť do
Kde to vyšpánal, odkiaľ? Teraz, keď nejaký zamestnávateľ si to vypýta, tak sa nechytím na nič. On mi normálne potopí život na slobode. A dneska počuješ, ja dennodenne prechádzam teletext a noviny, robotu, vieš. Prisahám tebou, ja som našiel 2 firmy, kde nežiadajú register. Všade žiadajú. Tak hneď na druhý deň si omočil? Ten deň? Ten deň. Som frajerko. Ty koko, ja až na 3. deň do piči, ja som bol 2 dní bezdomovec. Aj to bordeli, ty kokos, ale to bola jebaňa, ty kokos, krásna. Normálne sa mi chcelo s ňou aj rozprávať, že prečo tam je. Nechápal som, vieš, taká babienka, krásna, ty kokos. Cena? 128. Ale na hodinku, vieš. No však, jasne. Bol som aj dosť nadrbaný, takže mala roboty dosť, ale... Ja tiež chodím, keď som chodil, tak som chodil pribitý, lebo to som mal vydrž. No jasne. Som si zobral vždycky tak 2,5 hodinu a vždycky sa mi stalo, že jak zabúchal na dvere, teď som sa odpráskol. Čaute. Ahoj. Ahoj. Čau. Ježišmária. Nazdar. Ahoj. Čau. Joj. Kde máš zuby? Však zuby som už dlho nemal. Ale hen tu máš nejaký nový vybitý, nie? Nie, no tak dostal som o 3, tak doma nami. Čo si robil? Tak nič, ja som sa nebránil, tak som ti hovoril, že mám problémy stále, do mňa skáču. Nemôže sa brániť, naša legislatíva mu to nedovoluje. Ale Už má záznam v registri trestov. No jasne. No tak som sa tak prekvapil, no bol som opitý, jedna vec, boli 3, tak ma... Asi provokovala, nie? Ne. Ne? Nevinne. To bol absolútne Jasné, akože... to všetci hovoríte. Nevinne. A kde spíš teraz? Rád mi zaplatil podnájom. Jo, tak fajn. V pohode. No poď. Ja som tedy išiel na Intrak bývať, takže som bol prakticky každý týždeň z domu preč. Po škole vždy sme kúpili nejaké to čučo, do toho Alpu, citrón, taký alpský rýzny to volalo. Urobil som prvú krádež sám, dostal som podmienku. Myslím, že vtedy mi aj amnestovali hneď zároveň, to ešte za Husáka, tedy bolo každý rok amnestie na SNP. No ale potom to už dospelo do tých 19 na tvrdo vlastne a tam už som išiel. Tam už ako nebola žiadna záchrana, ešte prišla aj amnestia od Havla v 90. Tam ma chytila. No za 3 mesiace aj tak som bol v base. No, začal som už skorej. Ako máloletý som nemohol ísť do väzenia pre mladistvých, tak som išiel do polepšovne. Ale tam to není tak zabezpečené ako Ilava alebo hociaká iná basa, takže vždy, keď bola maličká príležitosť na útek, tak som to využil. Kde bola vtedy tvoja mama? Mama bola doma, no. Keď si sa ako 13-ročný flákal. Čo hovorím, bol som v polepšovni, z ktorej som utiekol. Čiže tvoja mama si myslela, že ty si v polepšovni a ty si... Tak polícia aj došla oznámiť, že som na úteku, či náhodou nie som doma. A z toho dôvodu som ani domov nemohol ísť, to by ma hneď chytili. A matka by ma možno aj sama udala, no ale raz to urobila, tak už druhýkrát som sa vyhýbal tomu. A tieto pičoviny, a že ščiták, a že nástup do roboty, za ščiták, potom zase máte tie hajzloviny, že čo ja viem, obed, za ščiták, že koniec roboty, za ščiták, potom akože na celú, potom večera, za ščiták a ščiták a koniec uzávierky dňa. A čo ti jebe? A už ja som nevládal. To sa nedalo. A teraz som z teba stvorený, ty však so mňa nie. Hracho, ja ťa ľúbim. Však ty normálne akože si užívaš plnými dúškami to, čo som si mal užívať ja. Ale som to nezvládol, vieš. Som to posunal. Á, šéfino. Čaute. Už som doma zás na chvíľu, no. Na chvíľu len? No však ťa, poznáte ma, ne? To je náš sanitkár z basy.
Máme kokoti opití, no však to nevadí. Odmena 40 000 slovenských korún náväzcovi na nájdenie veľkého bieleho papagája kakadu. Ja sa nezývam kúram. Mirka, srdiečko, poď sem bližšie, chcem si ťa odfotiť. Nemám tu poriadnu fotku. Nie, že ma tam nejakým oným budeš potom potetovaným týmto dávať. Akože sa budem chváliť, že si moja frajerka, nie? Čo som... Nie, že ma tam taký oný z basy sa tam na mňa namotá, keď ho pustia, ma príde zavraždiť. Ja nemôžem mať mobil v base. Jaj? Fakt? No, jasné. Škoda. Tam len... A listy čo? Budem ti písať listy. No, môžeš. Budem rád. Počkaj, stiahnem brucho. Ale máš dobré brucho. Ale nefoď mi pod sukňou. Ale tam ani nevidím. No už. Počkaj. Točíš, nie? Mhm. Super. No, veď už stačí. Mám. Ďakujem. Nie, lebo mám tam samé sprostosti a... Tak teraz tam máš už múdrosť. Dám si ťa ako tapetu. Vieš, ne? To bude len pre mňa. Dobre. Ja ten telefón z ruky nedávam nikomu ja. Pohode. No dobre. Nepálené. Nahráme niečo? Mhm. Čo sa stalo, že si na psychiatrii? Ja viem z toho iba útržky. Ja som vyšiel von, ja som chytil rinotokovú, rozbil som okná kuchyni úplne. Som dovnútra, neviem, či vliezol tady alebo bokom. A tam som to všetko rozmlátil, okrem kuchynskej linky. Úplne na páder som to rozšľahal. A že som aj podpálil mamke sito s rýbami, alebo s čím to bolo, ja neviem. A potom neviem, som postúpal po črepoch. Bol si? No. A už sa vlastne teda hrozí reálne, že sa vrátiš tam? Reálne... Aké máš z toho pocity? Ja by som plakal, že by som celý váh vyplakal. Lebo pozri sa, keď len tých 5 rokov im potvrdia 2 mesiace, hej, to je ten spodok. Ešte to je za štretku. Ale si pýtam, čo cítiš, nie? Čiže aký dostaneš stres, alebo čo cítim? Tak, dobre, Mirka, čo cítim? Čo mám cítiť? Povedz mi, čo mám cítiť? Mám sa rozčúliť, čo mám cítiť však? Ale tak vieš, do keľu. Ja sa neľutujem, však je to moja vina, ale však kurva, aby mi dali za takú sprostosť, že aspiračnú zásadu vymysleli, navýšenie trestu o 2/3 za to, čo som odsedel, to je čo? To je čo za skurvený štát? Nerozčuluj sa. Skurveným policajtom kukláčom, čo zabijú tam v Polomke a XY, dajú 8,5 roka za úkladnú vraždu, brutálnu, čo popravili, že on sa dohodne s prokurátorom. Za to, že on bol policajt. Ja som normálny človek, áno, som kriminálnik a mne tam najebu 13 rokov, rech mi dajú za to, že som urobil podvod a obmedzovanie osobnej slobody. Za to, že mám minulosť, ale minulosť som si tuto odniesol už dávno. Už tie roky sú tu odnesené. Tak potom o čom tento štát skurvený je? A ešte lepší že minister vnútra, by som zežal hen tú kameru, čo to je. A som nechcel, kde som chcel byť, vidíš to?
chlapík s tým hadom, čo sme stretli, to je čo zač? Každý druhý deň stále obase, vracam sa, vítajú ma, stále mreže, stále niečo, kde si bol, už sme ťa čakali. Ale toto nie sú nočné moriči, hej? A jakže nie? To sú hnusné veci. Všelijakí takí divní ľudia, ktorých ja nepoznám a ťahajú ťa tam takto. Má na sebe kožuch slovenský a poď. A odokriem sa a úplne všetko strhá spotený, úplne do nitky. Dúfam, že potom ma nestopneš niekedy, že sa odmlčíš a nakoniec mňa neodpíšeš. Ale už sa toľko nebojím. Lebo ja ti nebudem písať akože také sprostosti, alebo aby som ťa nejako urazil, alebo čo. Ja ti budem písať príjemné. Keď ma pedagóg prevádzal k bráne, povedal mi, nechcem vás strašiť, ale 80% sa vráti ešte do basy. A vy určite sa vrátite. Však ale jeba to. Povedal to a splnilo sa to. Neblafoval. Však oni ťa poznajú za tie roky. A je na tom pravda, more, ja ti poviem v Ružomberku, keď som bol tam v Ružomberku, mi povedal Bachar, keď ma videl, že ako sa spraví, že bordel, pičoviny, furt sme koňovali a on mi hovorí, že ty pôjdeš do basy a na dlhšie ako len do väzby
a za niečo horšie. A ja som mu hovoril, hej, ty môžeš tak vieš čo vedieť. Ty koľko prešlo odtedy? Rok a pol, 2 a je 20 rokov. Dobre, v poriadku. My sa vieme vonku pohybovať, my vieme niečo furt. Ja som v Akambudu bol, počúvaj ma, ja som v Akambudu bol, aj v Akambudu ostanem, vieš. To je, mňa nič už nezmení, mňa nezmení nič už tu. Absolútne. Keď budem mať vždy možnosť odrbať niekoho odrbem. A čo chceš dopadnúť, ako Oliver? 3x Ja na neodrbem tak, ako ja pôjdem za lúpež, sedieť ako on za 3, zoberie 32 korún. Stačí, že spravíš krádež a už lúpež na teba môže. Ale však predsa 100-krát lepšie, 100-krát lepšie. Čo 100-krát lepšie? Však už aj na teba sa sťahuje tá zásada, 3x a dosť. Ďakujem. Peťo, nemáš prosím ťa ružový zvýrazňovať? Ružový zvýrazňovač náhodou nemáš? Osobe, ktorú som olúpil, som jej nejak fyzicky neublížil. O finančnú hotovosť neprišla, lebo hneď na tom mieste to mala naspäť. Ale 10 rokov považujem za neprimerane prísny pre taký skutok. Ale neriešim to, Aleko. Lútosť, no ani nebudem skúšať niečo také. No, to je tvoje posledné jedlo. No však tak zajtra akože večer už budem mať oné. Nejaký sojový guláš sebe, alebo čo ja viem, čo tam uvaria. Myslíš, že Vaško s tebou akože počítaš, ale oni nevedia. Bojíš sa? Tak bojím sa, však. Pozri sa. To nikto nemôže povedať, kto aj 100 rokov sedel, že sa nebojí. Lebo vždy to je oznova, vždy to je nové. Vieš? A každý, kto by povedal, že nie, to je klamár. Každý má strach. A ja mám strach. Lebo neviem, či ma čaká. A to ťa potiaľ, vieš? Ja už teraz ako budem mať ináč hranice posunuté, jak som mal teraz. Ja už nebudem pozerať doprava doľava, keď niečo a niekto. Nemám dôvod, lebo v podstate ja vyjdem von, budem mať možno 40, keď vyjdem 8. A 25 rokov odsedených. No čo? Ja mám brať ohľad na nejakého hlupáka tam vnútri? Alebo čo? Tak vonku som nebral ohľad na teba, sme mama. No, a tam budem brať ohľad na nejakého debila, nie? Tak ja ho zabijem. Čo bude treba? Mne to už bude jedno, rozumieš? Že akože ja už som sa rozhodol, že mne už nikto mi diktovať nič tam vnútri. Ja sa budem snažiť, akože existovať, pokiaľ sa bude dať akože nejako tak normálne, ale pokiaľ to nepôjde, tak bohužiaľ. Bohužiaľ. Že to sa nedá, ja to tlačím dozadu, ale to nejde jednoducho. No ale... To ide von. S tým neurobíš nič, lebo... To sú tlaky a... Aj prosím ťa vodu ešte.
Vieš, ja som chcela mať kedysi kompletnú rodinu, keď to sa stalo. Keď som videla tým, jak chodia s tými deckami manželia, to ako... Nikdy som nepomyslela, že k tomuto, k takýmto veciam, až sa dostaneme a to to najviac to človeka boli. Nemalo sa jednoducho, mnoho vecí sa tu nemalo udiať. By to človek vedel, by to predvídal, aby sa tomu vyhol. Postavte sa. Môžete sa posadiť. Otváram verejné zasadnutie v trestnej veci Zlatka Šinkoviča. Oznamujem, že predmetom konania dnešného verejného zasadnutia má byť rozhodnutie o odvolaní obžalovaného. Staňte obžalovaní. Poučujem vás, že pokiaľ budete hovoriť v Senátu alebo bude hovoriť ku vám Senát, ste povinní sa postaviť. Predložte im váš občiansky preukaz. Pán Vajca, pripravte si preukaz Slovenskej advokátskej komory. Zostaňte tu pri súde. Kedy ste sa narodili? 30. mája 1971. V Trenčíne, áno? Áno. Trvale bývate? Hlavná 508, 28. 28. Už nie ste vo výkone trestu na slobode, ste boli prepustení a chcem sa vás spýtať, ste zamestnaní? Bohužiaľ nie. Nezamestnaní, áno. Nech sa páči. Ešte mi povedzte, je toto váš podpis? Áno. Áno, vy ste sa teda o termíne dozvedeli 5.8. Dobre, môžete sa posadiť. Zaprotokolujeme obžalovaný osobne prítomný, totožnosť zistená otázkami na osobné údaje a cestou občianskeho preukazu. Doručenie je vykázané, zákonná lehota na prípravu verejného zasadnutia je zachovaná. Rozsudkom Okresného súdu Trenčín spisová značka PT18/2009 zo dňa 22. apríla 2010 bolo rozhodnuté tak, že obžalovaný Zlatko Šinkovič bol uznaný vinným z pokračovacieho zločinu úverového podvodu podľa paragrafu 222 odsek 1 3 písmeno A trestného zákona, pretože dňa 3.4.2007 predajní Progma na ulici Legionárskej v Trenčíne uzatvoril úverovú zmluvu. Predmetom zmluvy bola kúpa PC Athlon 4200 v hodnote 22 404 slovenských korún, čo predstavuje 743,68 eur, s tým, že po uhradení akontácie vo výške 4481 korún, čo predstavuje 148,74 eur, dostal na tovar úver vo výške 17 923 slovenských korún, čo predstavuje 594,93 eur, ktorý sa zaviazal splácať v 6 mesačných splátkach po 3468 slovenských korún, čo predstavuje 115,12 eur. V zmluve ako zamestnávateľa uviedol spoločnosť Illumi SRO Trenčín, pričom v tejto nikdy nepracoval. Následne si dňa 4.4.2007 daný tovar prevzal, pričom už pri uzatváraní uvedenej zmluvy vedel, že nemá príjem a nebude schopný splátky splácať. Z dohodnutých splátok nezaplatila ani jednu, čím spoločnosti Home Credit Slovakia, akciová spoločnosť Winterová 7 Piešťany spôsobil škodu vo výške 20 808 slovenských korún, čo predstavuje 690,70 eur. Bol za to odsúdený, obžalovaný. Podľa paragrafu 222 odsek 3 trestného zákona za použitia paragrafu 42 odsek 1 trestného zákona na súhrnný trest odňatia slobody vo výmere 8 rokov a 2 mesiace. Tento rozsudok súdu prvého stupňa nenadobudol právoplatnosť, pretože bol zákonné lehote napadnutý odvolaním obžalovaného. Súd pri ukladaní trestu postupoval v intenciách trestného zákona a uložený trest v tejto súvislosti v tej výške, ako bol uložený, považujem za primeraný. Prosím, pán Vajca, o prednesie konečného návrhu, áno? Vážený pán predseda Senátu, vážený Senát, je zbytočné nejakým spôsobom ďalej ničiť ľudské osudy ukladaním neprimerne prísnych trestov a preto žiadame, aby Krajský súd zrušil výrok o trestu v tom rozsudku Okresného súdu v Trenčíne a aby uložil trest miernejší. Ďakujem. Zaprotokolujeme. Vstaňte, obžalovaní. Prvne sa Senát odoberie k záverečnej porade.
Aj vy máte právo k predneseniu konečného návrhu. Čo chcete uviesť? Nemám, že som uvedel v podstate, skutky sa stali, ako je uvedené v obžalobe. Trestné veci som spáchal. A počkám si na výrok súdu. Skutky sa stali, ako je uvedené v rozsudku. Trestné veci som spáchal. Počkám, ako rozhodne súd. Prerušujem verejné zasadnutie, Senát sa poradí. Snaž sa. Nechaj do konfliktov. Nevyvolávať. Je to na tebe všetko. Na toľko rozmýšľať nad čím. Toto by mali chodiť tak decka od základných škôl, aby sa týmto vecom všetkým vyhli, vedeli, aký je ten život. Naraz. Tu sa začiatku. Vypočujte si uznesenie. Krajský súd Trenčín na dnešnom verejnom zasadnutí prejednal odvolanie obžalovaného Zlatka Šinkoviča a týmto uznesením takto rozhodol. Podľa paragrafu 320 odsek 1 písmeno C trestného poriadku zrušuje sa napadnutý rozsudok v celom rozsahu a trestné stíhanie pre čiastkové útoky v bode 1, 2, 3, tak ako sú uvedené v rozsudku súdu prvého stupňa, kvalifikované obžalobou okresnej prokuratúry Trenčín číslo PV 105/08 zo dňa 31.8.2009 ako pokračovací zločin úverového podvodu 122 odsek 1, 3 písmeno A trestného zákona sa podľa paragrafu 281 odsek 1 trestného poriadku z dôvodu uvedenom v paragrafe 9 odsek 1 písmeno E trestného poriadku zastavuje, pretože trestné stíhanie je neprípustné. Stručne z týchto dôvodov. Súd prvého stupňa prehliadol to, že skutok, pre ktorý bol obvinený uznaný vinným, sa stal začiatkom roka 2007, keď skutky uvedené v rozsudku súdu prvého stupňa sa stali 3. apríla, 13. apríla a 17. apríla 2007. Zo spisu vyplýva, že toto konanie pokračujúce obžalovanie nebolo prerušené vznesením obvinenia, pretože prvé vznesené obvinenia pre uvedené čiastkové útoky pokračovacieho zločinu úverového podvodu bolo jednak 16.7. a jednak 13.2.2009. Prekážka veci rozhodnutej by bola odstránená tým, že v predpísanom konaní by bolo predchádzajúce osúdenie pre iný čiastkový útok zrušené. Vstaňte. Pán Šinkovič, keďže sme vyhlásili už uznesenie o zastavení, tak vás nenazývam v tomto prievode. Porozumeli ste nášmu rozhodnutiu,
Podrobnejšie dôvody budú v písomnom vyhotovení. Vypočujte si poučenie. Proti tomuto uzneseniu zákon nepripúšťa žiadny ďalší riadny opravný prostriedok. Končím verejné zasadnutie. To sa teda vieš čo? Všetko zrušil. Ty som mal Krista. Ty si sa znovu narodil.
Česko odskočilo od protestu proti plynovodu Nord Stream. Slovensko oficiálne žaluje Brusel v prípade kvót. Pozrite si správy RTVS. Slovensko oficiálne žaluje Brusel pre povinné kvóty na rozdelenie utečencov. Žiada ich zrušenie. Európska rada má na vyjadrenie 2 mesiace. Krajiny strednej a východnej Európy chceli, aby Európska únia zablokovala rozšírenie plynovodu Nord Stream. Česká vláda rozhodla, že sa pod protestný list nepodpíše. Sýrsky prezident Bašar Asad v exkluzívnom rozhovore pre Českú televíziu obhajoval svoje rozhodnutia počas občianskej vojny. Za najdôležitejší moment označil ruskú intervenciu do Sýrie. Slovensko oficiálne podalo žalobu proti Európskej únii. Žiada zrušiť povinné kvóty na rozdelenie utečencov. Podľa vlády rozhodnutie o kvótach prijali ministri vnútra únie v rozpore s európskym právom. Vláda pôvodne chcela podať žalobu aj s ostatnými štátmi V4. Nakoniec sa pridal iba maďarský premiér Viktor Orbán. Slovensko sa ide súdiť s Bruselom. Žaloba už je od dnešného rána na Európskom súdnom dvore. Vláda tak chce zastaviť povinné kvóty na prerozdelenie utečencov. Je to totálne fiasko európskej politiky, pokiaľ ide o stanovenie kvót. Musí sa nájsť iná cesta, ako sa vysporiadať s migrantmi. Žalobu chcel premiér pôvodne podať s celou V4. Nakoniec sa pridalo iba Maďarsko. Česi tvrdia, že nechcú eskalovať situáciu a nová poľská premiérka zatiaľ mlčí. Rokovať so slovenským premiérom by mala v najbližších týždňoch. Budeme braní ako tí, ktorí útočia, povedzme, na to, čo väčšina odsúhlasila. Ja si myslím, že keď sme odmietli povinné kvóty, neexistuje tá sila, ktorá by sem posunula tých, ktorých Slovenská republika nechce. Ohrozuje človeka v občianskom konaní v spoločnosti, keď podá odvolanie proti rozhodnutiu? Nebláznime už. Na Slovensko má prísť na základe povinných kvót 1500 utečencov. Vláda sa ich ale prijať nechystá až do rozhodnutia súdu o žalobe. A to môže trvať niekoľko dlhých rokov. Je možné, že rozhodnutie padne v rámci niekoľkých rokov, čiže počas funkčného obdobia budúcej vlády. Premiér Robert Fico odmietol odpovedať, či bude rešpektovať rozhodnutie aj v prípade, že súd kvóty nezruší. Jeho vláda dlhodobo vyhlasuje, že utečencov na základe povinných kvót nepríjme za žiadnych okolností. My žalobu podávame preto, aby sme jednoducho vyhrali. Keď idem hrať futbalový zápas, tak chcem vyhrať. Ja nejdem prehrať automaticky futbalový zápas, lebo ja netipujem v Nike alebo niekde inde a nepredávam zápasy. Aká je šanca, že by sme to mohli vyhrať, tento prípad na tom súde? A to vám neviem odpovedať. Neviem, naozaj netuším. Mne osobne nepripadajú dôvody, ktoré slovenská strana uvádza relevantné. O povinných kvótach, ktoré prerozdelili 120 000 utečencov medzi členské štáty únie, rozhodli ministri vnútra Európskej 28 ešte v septembri jasnou väčšinou. Strane Smer SD teraz hrozí, že ho za žalobu vyhodia z frakcie európskych socialistov. Tým už pred 2 mesiacmi Robert Fico musel vysvetľovať svoje výroky o moslimoch. Zuzana Hanzelová, RTVS. Lucia Žitňanská a Robert Madej aj o žalobe proti utečeneckým kvótam v správach a komentároch po 22. na Dvojke. Česi nepodporia protest krajín strednej a východnej Európy proti rozšíreniu plynovodu Nord Stream. Rusi s Nemcami plánujú postaviť do 5 rokov ďalšie 2 plynové rúry na dne Baltského mora. V praxi by to znamenalo, že západná Európa prestane využívať existujúci plynovod, ktorý ide z Ruska cez Ukrajinu a Slovensko. Slovenský štátny rozpočet môže prísť každý rok asi o 300 miliónov eur. Krajiny strednej a východnej Európy chceli, aby Európska únia ako celok zablokovala rozšírenie plynovodu Nord Stream. Česká vláda dnes rozhodla, že sa pod protestný list ministrov hospodárstva nepodpíše. Vláda po určité diskuzi mi tento mandát nedala. Nicméně to neznamená, že bychom nepodporovali tranzit plynu přes Ukrajinu, o který tady jde. K mandátu chýbali hlasy ministrov hnutia Áno, neboli prítomní. K protestu sa nakoniec nepridala ani ďalšia krajina, Bulharsko. Budem obhajovať pozíciu v prospech výstavby plynovodu Nord Stream 2 a plynárenského distribučného uzla v Bulharsku. Pre krajinu je to výhodné a nikto mi to nemôže vyčítať. Samostatný list poslali do Bruselu aj premiéri. Chcú, aby sa o projekte hovorilo na najbližšom samite. Ak sa totiž budú rešpektovať pravidlá a zásady energetickej únie, tak Nord Stream 2 musí byť ako projekt odmietnutý. Plány na rozšírenie plynovodu Nord Stream kritizoval aj komisár pre energetiku Maroš Šefčovič. Nord Stream 2 nie je v našom spoločnom záujme a nemôže počítať s financovaním Európskej únie.
Financovanie však už majú plynári dohodnuté. Komisia bude ešte posudzovať súlad s európskymi energetickými pravidlami. Ústredný problém je v tom, že firma, čo vlastní potrubie, nemôže zároveň dodávať plyn. Rusi však so západoeurópskymi energofirmami vytvorili konzorcium, čím môžu tento problém obísť. Katarína Vítková a Filip Minich, RTVS. Lídrom strany Smer-SD v marcových voľbách bude premiéra Robert Fico. Zverejnená kandidátka strany priniesla niekoľko prekvapení. Okrem Pavla Pašku na nej chýba aj poslanec Anton Martvoň. V prvej desiatke je 8 ministrov. Prvou ženou je Jana Lašáková na 14. mieste. Celkovo bude za Smer kandidovať 27 žien. Za premiérom Robertom Ficom sa na kandidátke Smeru nachádza minister vnútra Robert Kaliňák. Trojkou je predseda parlamentu Peter Pellegrini, štvrtý je minister financií Peter Kažimír a piatý minister kultúry Marek Maďarič. Zo súčasných ministrov nekandidujú Tomáš Borec, Viliam Čislák, Juraj Draxler a Vazil Hudák. Na kandidátke chýbajú aj poprední predstavitelia Smeru Renata Zmajkovičová a Pavol Paška. Ex-predseda Národnej rady však avizoval, že by sa rád stal ministrom zahraničných vecí. Miro Lajčák je pre nás absolútnou jednotkou, pokiaľ ide o zahraničnú politiku. Čím odpovedám na akékoľvek úvahy a špekulácie veľmi jasne. Na kandidátke vládnej strany sa objavujú aj viaceré nové tváre. Z 25. miesta kandiduje šéf tlačového odboru úradu vlády Erik Tomáš. 29. je vedúca služobného úradu na ministerstve vnútra Denisa Saková. Z mladej generácie poslancov Smeru si najviac polepšil Ľuboš Blaha. Na kandidátke je aj Oto Brixy či Andrej Kolesík. Predsedníctvo strany však nenominovalo Antona Martvoňa. Berem to ako kolektívne rozhodnutie, berem to na vedomie, akceptujem to a tak sa rozhodli. Bol som prekvapením, keď som tu prišiel, som prekvapením, keď odchádzam. Po rokoch do parlamentu opäť kandiduje Jan Kvorka z 53. miesta. Bývalý poslanec mal podľa obvinení ešte v roku 2006 zbiť muža, ktorého priateľku údajne navštevoval. Súd ho však pred 2 rokmi zbavil všetkých obvinení. Všetko bolo účelovo vykonštruované. Bolo to urobené kvôli odstaveniu mojej politickej budúcnosti. Hovoríme o kandidátovi na poslanca Národnej rady, ktorý bol oslobodený spod všetkých nezmyselných obvinení. Takže my nevidíme dôvod, prečo by sme ľudí z regiónov nenominovali. Akú sumu plánuje Smer minúť na predvolebnú kampaň, Robert Fico neprezradil. Maximálna zákonom povolená suma je 3 milióny eur. Marek Marušiak, RTVS. Aj by mohli mať vyšší čistý plat, ale sa o ne nehlásia. Od začiatku roka môžu mať ľudia s príjmom pod 570 eur na výplatnej páske viac vďaka nižším zdravotným odvodom. Podľa posledných údajov ministerstva financií 3/4 oprávnených zamestnancov zvýšenie zatiaľ nevidia. O nižšie odvody sa neuchádzali. Peniaze však nestratia. Musia si počkať do polovice budúceho roka. Mária Žatkuliaková je upratovačka z Dolného Kubína. Zarobí 403 eur mesačne. V hrubom. V čistom jej zostane približne 340 eur. Ak by požiadala o odpočítateľnú odvodovú položku, prilepšila by si mesačne o 11 eur. Pre mňa osobne je fakt hrozne moc. Pretože to sú tiež peniaze, aj za to sa